Čaute všetci. Dneska vám idem povedať moje pocity z dnešného dňa. Momentálne je 3.10.21.03. A čaute všetci. No, dneska deň, učil som sa Equilibrium, neviem, jak sa to speluje, kamo, nechoďte na mňa s týmto, lebo to napíšem. A to som sa dneska učil. Prvá lekcia, to znamená iba také fakt základy. Pochopil som to, že sa má označiť vlastne high a low a z toho polovica proste je ako keby tá čiara, ktorá vlastne potom označuje tie veci, ktoré sme sa ešte nedostali k tomu moc. Takže ako dostali, ale vravil niečo také, že je to v zlave a proste potom je to proste, možno som zachrytal, kde byl, proste, že je to v zlave, alebo je to proste ako keby opak zľavy, to znamená pridanie ceny, kamo proste väčšia ako cena, neviem. Takže takto a tak. Sobotu, nedelu nemám v pláne vydávať video, preto vydám dneska, čiže piatok a preto, lebo nebudem robiť videa teraz, sobotu, nedelu, ozvem sa vám pondelok s tým, že už s takými vecami, čo sa naučím cez sobotu, nedelu. Takže dúfam, že to recapneme všetko v pondelok a že to naučíme spolu. Niektorí ste tam písali, že začínate tiež, či vám môžem pomôcť. Ja vám moc nepomôžem, kámo. Ja to sám neviem. Ale keď to budem vedieť, rád ti pomôžem, kámo. Kedykoľvek, ok? Takže tak asi k tomu a určite, ak ste tu niekto nový, tak určite odporúčam momentálne Tylerov kurz, alebo ako sa to volá, bootcamp. Tam nájdete asi všetko, čo vám treba. Môžete si určite ako skúsiť aj iné stratégie, ale kamo, vždycky dajte si jednu a na čo sa sústredte, lebo to je potom hard, keď stále ako striedáte tie stratégie, to potom máte v tom potom ako troška bordel a nevyznáte sa v tom ani sami, takže tak viem, čo vravím, lebo som to skúšal. Už toto je tretia stratégia s tým, že prvá bola táto, dá sa povedať, takže druhá. Akože bola to táto stratégia, tá ECT, či ak sa to volá, plus ešte tam boli veľké veci k tomu, alebo bez Equilibrium a tieto ešte ďalšie veci, čo tam boli, tak bez toho to bolo a bolo to také ako... Ja reálne sa ani nepamätám, čo to bolo, hej. Aj keď to bolo mesiac zadu reálne. A takže tak, na budúce sa môžeme baviť o investovaní kľudne, prečo by ste mali začať, do čoho investovať, kedy investovať, koľko investovať, chápeš, takže na budúce sa na to pozrieť, koho to zaujíma. Každopádne, toto je také videjko, proste aby som vám povedal, čo ako na ďalšie dni. Ďalšie dni by som povedal tak, že fakt pondelok si zhrnieme, čo som sa naučil za sobotu, nedelu a potom sa vrhneme už asi na trading. Dneska som takeol jeden dobrý trade, bolo to fakt, že úplne že random. Akože nezobral som ho na tradery, ale no nič ste nevideli, každopádne toto bol jeden trade, čo som zobral, proste som si iba naznačil, hej. Tento trade bol od veci úplne zobratý, neviem ani prečo som ho zobral, tento, absolútne neviem prečo som ho zobral, ale vidíte, lúzol som ho. A tento som ešte robil, ale to neviem ani čo som tiež zase robil, zase tu máme taký, tu máme vlastne order block, myslím, no hovno, to je tak jedno, nie? Nie, dobre, tu bol order block, pretože cena išla hore dole a tu ako šlo dole, tak sme si odtiaľ označili po low order block. Dúfam, že hovorím nie takú sprostosť, neviem kam, raz som si to tak označil, order block a potom tu na čo sa tam hitlo na menšom timeframe a potom to vlastne šlo dole. Tu som kupoval, takže jo, toto sú trady, ktoré som nebral reálne, jen som si ich vyznačil. Takže ešte raz hovorím, tu nás zase vyklo to, čup. Tento trade sa mi najviac ľúbi, myslím si, že to hitne, že take profit. Zase išiel som na likviditu, ako Tyler hovoril, to znamená tu na... jak to bolo? Tu na break of structure, šup. Tu som pozeral na ďalší break of structure a následne z toho som išiel entry a na bullish. Neviem, či to je sprostosť, či to není sprostosť, neviem. Ale tu na bolo break of structure, to znamená, som šiel potom hore. Niekam neviem, či to je dobré, či nie. Tu na každopádne je ešte fair value gap, ale to som ani neriešil.
Takže tak, to som tak len ako skúšal aj zo srandy, fakt, že si poviem OK, tak skúsim, možno sa mi pošťastí, že to bolo fakt ako iba reálne, že o tom, že si to tam takto kliknem, že si tam proste takto nascalujem, koniec. Takže, takže to boli také ako trady, čo som si skúšal, boli fakt trady, také fakt trady, takže tak. Ak by ste chceli, možno vám potom takedy povedať vlastne v čom bola tá prvá stratégia, ktorú som sa učil, vlastne tá stratégia, ktorá nebola pre mňa efektívna, z toho pohľadu, že to bolo fakt random čmáranie čiar na graf. Aj keď nie, aj keď hej, proste fakt sledujete proste dve sviečky, ktoré sa formujú v určitej zóne a potom následne na to dávate trade, kamo. To je proste reálne všetko. To je fakt, že vraj najľahšia akože stratégia, ktorá existuje. Vral som si, ok, najľahšia, naučím sa, budem rýchlejší, budem profitabilný. You will be not, kamo. Reálne. Takže, hej, nájdete si normálne stratégiu fakt od začiatku, lebo potom budete stragli na tom, že kamo, máte takú stratégiu, chápete tomu, viete čo zadať, kedy zadať, ale win rate je tak 30%, kamo. A aj to ledva, hej, akože videl som týpkov, čo na tom prerobili peniaze, aj keď zase ich chyba, ale tak, to je jedno, dobre, to už akože nie je náplň tohto videa, každopádne, jo, 21.09 a dúfam, že to video tako ešte vydám dneska. No, toto je hlavne samozrejme bez editu, keby ste náhodou niekto nevedeli, robím RAW videa, needitujem to, včera som tam musel edit z dôvodov technických a inak dneska to je absolútne bez editu, takže tak, dúfam, že sa vám tieto videá páčia, ak nie, tak nevadí, ja si to robím hlavne pre seba, aby som vedel, ako som na tom bol, ako na tom budem a čo vlastne hovorím teraz a tak, takže ja neviem, o 5 rokov toto video pozriem, možno o rok a poviem si, OK, tu som mal taký účet, tu som mal také okuliare, tu som rozprával toto, chápeš, proste povieš si o sebe zase veci, takže tak, beriem takú knihu vlastne, taký ako denník o mne, taký verejný trocha, už som to vral predtým, taký verejný denník, ktorý si proste ako keby vediem, takže don't hate me, som tu vlastne sám pre seba, ale vy sa na to môžete pozrieť, takže máte vlastne výhodu, zdravím vás všetkých a díky všetkým, čo ste mi radili, Maxim, hlavne tebe, díky moc, si král a veľmi si to cením, kámo, let's go, takže tak, video u konca, majte sa krásne a vidíme sa v pondelok. Majte sa krásne, čaute.